Takže, milí športoví priatelia, v tomto okamžiku sa ozval štartovný výstrel dnešného silvestrovského behu 2015. Dovolte ešte raz, aby som vás naostro privítal už teraz na bežeckej dráhe. Verím tomu, že ten svoj výkon, ktorý si dnes zabehnete, budete určite spokojní a poprosil by som vás tak troška podvedomí, že by bolo možno dobré si trošku kontrolovať aj tie svoje kola, ale to už samozrejme vec každého jedného z vás. Takže sme veľmi radi, že sa nám tu zišlo tak veľmi početné štartovné pole. Ja ešte raz pripomínam, že dnešné podujatie je v podstate druhým podujatím Dubnickej bežeckej ligy 2015-2016 a vlastne celá tá séria, 8-dielna séria, bude ukončená jarným behom na tartane. To bude vo štvrtok 17. marca 2016. Tak to len aby ste vedeli, že nie je toto podujatie vyslovene individuálne, ale spadá do určitého súťažného poriadku. Oni bežia koľko? 5 kilometrov.
Vážení športoví priatelia, nedá mi, aby som neprivítal tu na bežeckom ovále ex-premiéra Slovenskej republiky pána Mikuláša Dzurindu. Vítajte u nás. Tak troška vás prieklo, my čo sledujeme tie ženy, beží nám tu aj viacnásobná majsterka republiky, teda ešte juniorka Nikola Štefundová a pán Dzurinda jej robí garde v tomto okamžiku. A samozrejme tých mien, ktoré znamenajú alebo znamenali niečo v slovenskej atletike, tu máme dnes viac. Nebudeme ich rozoberať individuálne, aby sme na niekoho nezabudli. Ešte raz srdečné privítanie pre všetkých, ktorí tento nádherný slnečný deň, predposledný deň v roku tu na Mestský štadión do Dubnice nad Váhom prišli. Takže Nikola Štefundová s 18, Mikuláš Dzurinda s 12. To je pre vás, ktorí máte problém rozoznať už mierne zahriaté a spotené tváre. Trojkou podľa všetkého na druhej priečke beží Jan Koporák z atletického klubu Vetera Bratislava. Štartom Josef Bubek, člen MKSS atletický klub Tisícke Nové Mesto. Štartovné číslo 49. Takže čo pretekom má za sebou 3800 metrov, môžete si z toho vypočítať svoju pozíciu na trati v tomto okamžiku.
Takže na 3800 metrov priebežné poradie Bubeník, Kotora, Ilavský. To sú prví traja, teda medailisti. Áno, samozrejme v absolútnom poradí. Ľubka Maníková so štartovým číslom 73, domáca vytrvalkyňa, účastníčka prvých európskych hier v Baku. V tomto okamžiku prebehla pod tribúny. Áno, má za sebou 3800 metrov. To je čas pre Mikuláša Dzurindu na méte 3000 metrov. Víťaza podľa všetkého. Takže zatlieskame mu. Víťaz silvestrovského behu 2015 Jozef Bubeník, člen MKŠS Atletický klub Kysucké Nové Mesto. S trojkou Jan Kotora na priečke druhej, veterán Bratislava. Čas víťaza 15:47. Áno, Janko Kryžák v tomto okamžiku v cieli s jednotkou Miroslav Ilavský. Poprosil by som pretekárov samozrejme, aby nám odovzdávali čipy, tí, ktorí už dobehli. To je veľmi dôležitý pokyn, takže ešte raz pretekári, ktorí ste skončili, prosím vás pekne, odovzdávajte čipy organizátorom, ktorí sú pripravení pre túto funkciu. 16:19 pre Jozefa Kotoru z veteránu Bratislava. Druhé miesto nakoniec po finiši úspešnejší Jano Kryžák. 16:38 a na štvrtej priečke Miroslav Ilavský podľa všetkého. 16:39, to je čelo. A odpera 16:42, to je 5. priečka dnešného absolútneho poradia. Už 8 pretekári v cieli, 9. Samozrejme teraz nám už bude rapidne pribúdať pretekárov, ktorí majú odtočené svoje kola. Peter Klobučník v tomto okamžiku so 72. Ivenka Huvátová v tomto okamžiku so štartovným číslom 104 pred Miky Dzurindom. Samozrejme ešte nejaké kola im zostávajú do cieľa, oproti tým najrýchlejším. Takže pre Mikuláša Dzurindu posledné kolo. V tomto okamžiku mám pocit, že to je už víťazka silvestrovského behu Ľubka Maníková so
Slovenská reprezentantka v atletike je domáca, respektíve členka domáceho HK Spartak Dubnice nad Váhom. Veľkú Maníkovú čas 19 minút 10 sekúnd.